Ahojte, vítajte na mojom kanáli a z titulku tohto videa asi viete, o čom bude a možno, že aj horíte nedočkavosťou, ako ten bicykel vyzerá. Reč je o Engve Engine Pro modelový ročník 2022. Minulý rok som natočil jedno video, kde som urobil zopár zmien na tomto bicykli, ktoré vo vás zarezonovalo a je to jedno z mojich najpopulárnejších videí na tomto kanáli. Ale tak, ako som prerobil tento bike teraz, tak to je úplne niečo iné. A možno, že vám to aj vyrazí dých. Poďte sa spolu so mnou na to pozrieť, ako Engve Engine Pro v mojom podaní vyzerá teraz. A toto sú konkrétne veci, čo som na tomto bicykli urobil. Je toho dosť, čo? V tomto videu si zhrnieme všetky veci technické, ktoré som robil ja, ale ktoré som aj nechal delegovať na taký tuningový shop, ktorý sa volá DateX2 a vďaka práve ním má tento bicykel veľmi neobyčajné technické riešenia aj možnosti a myslím si, že by vás toto video veľmi mohlo zaujímať, pretože keď som zopárkrát urobil fotku tohto bicykla a zavesil som to do súkromnej skupiny, tak ste sa pýtali, čo to je, koľko to stojí a ako to ide, aké to má špecifikácie a tak ďalej. Na všetky tieto otázky sa pokúsim vysvetliť a odpovedať v tomto videu. Sledujte ďalej. Toto video rozdelím do niekoľkých častí. V prvej časti budem rozprávať o veciach, ktoré som vylepšil a urobil ja. V druhej časti vám poviem to, čo som delegoval na ten tuningový e-shop. A potom v tretej veci vám poviem nejaké to zhrnutie mojich pocitov z toho, ako ten bicykel jazdí, aký má dojazd a celkovo aké mám z neho pocity. Nebola to malá investícia a pravdu povedia som to ani celé nerátal pre istotu, lebo asi by som trošičku premýšľal nad tým, či som robil dobre, ale ide o naozaj unikátny stroj a myslím si, že minimálne v mojich očiach a očiach mojej priateľky, pre ktorú je tento bicykel určený, to stojí za to. Ako prvým začnem kolesami. Môžete si všimnúť plášte, ktoré sú od Chaoyang, sú to cestné pneumatiky, hustia sa na 20 PSI, vyzerajú podľa mňa celkom dobré, dajú sa kúpiť na AliExpress. Mimochodom, všetky veci, ktoré som kúpil, nájdete v popise tohto videa, celý ten zoznam ja pripravím. Ceny sa kolíšu, takže nebudem uvádzať veľmi ceny, pretože tá cena, ktorú vám poviem v tomto videu, môže byť o mesiac, o 2, o 3 mesiace, o pol roka, keď to budete pozerať úplne iná. Hej? Takže kolesa sú z AliExpressu. Ďalej, čo som tu vymenil, je bafangové koleso, ktoré má 12 lúčov. Je to pravdepodobne hliník alebo nejaká kombinácia hliníka s nejakým iným kovom. Je to o dosť ťažšie, to koleso, ten hliník, ako originál Engve koleso, čo je celkom zaujímavé. Takisto tu máme 203 mm brzdový kotúč od Tektro, adapter a Maguri MT5, ktoré som si tiež dával sám. To, čo si môžete všimnúť detailne, je tento poskladaný blatník, ktorý krásne ide odpredu až úplne po zem, takmer po zem, eliminuje nejakým spôsobom, aby som sa začapal počas dažďa, prípadne snehu. Robil som to takto, pretože som to, tie blatníky mal dva krátke a inšpiroval som sa DateX firmou, ktorí vlastne tiež takto kombinujú a predĺžujú blatníky a príde mi to akože celkom fajn. Potom sú tu reflexné prvky na tom blatníku, ktoré tiež podľa mňa celkom zaujímavo vyzerajú, stikerky a všetky tie veci okolo toho, to tiež patrí k tomu. Čo sa týka svetiel, o tomto budem rozprávať neskôr, ale toto je svetlo Motovolf, ktoré má aj policajné svietenie. To znamená, že vám to tu preblikáva na červeno a modro. Samozrejme, nepoužívam to bežne, je to skôr na
také upútanie pozornosti, keď človek niekde parkuje a ukazuje niekomu ten bicykel a pozrite sa, je to také. Inak to motovol svetlo je perfektné a docela výrazne svieti. Inak odporúčam ho, stojí zhruba možno 20 eur na AliExpresse, tiež to ukážem vo videu. No a to masívne, čo si môžete všimnúť hneď spredu, je táto dvojkorunková vidlica, ktorá má 170 mm zdvih a kde si viete nastaviť kompresiu, respektíve to, ako sa vám bude vrácať naspäť rýchlo tá vidlica. Myslím si, že vďaka tejto vidlici a vďaka týmto riadidlám sa úplne mení charakter toho bicykla. A ak som spomenul riadidlá, tie sú 9 palcov vysoké, kupované, tuším, že na nejakom nemeckom e-shope. Je to taká celkom unikátna červená farba a tým, že bicykel je ladený do červeno-čierna, tak myslím si, že to vyzerá dosť dobre. Červený predstavec máme tu a možno, že ste si všimli aj takýto detail a tieto sú karbonové podložky pod predstavec, tiež podľa mňa celkom zaujímavá vec, veľmi sa mi to páči, takto ako je. Možno ešte v budúcnosti zvážim od X-Tems taký mohutný sklápací mechanizmus aj s ich mohutným predstavcom, ktorý mám na Date X2 bicykli a urobí to taký ešte možno, že dynamickejší, respektíve taký mohutnejší výzor alebo vzor toho bicykla. A keď sme tuto vpredu, tak toto je veľmi dobrý a hlasný cyklozvonček, má minimálne 120 decibelov a half twist throttle, ktorý som si takisto kupoval ja. Tento sa mi pri bicykloch osvedčil asi najviac, rovnako je takisto prepojený Julet káblom, ktorý ide potom túto vo vnútri. A na druhej strane, čo ešte takisto som si kupoval ja, je silikonový grip. Nie penový, ale silikonový grip od značky Force alebo Forge, neviem presne, jak sa volá, a je protišmikový. Veľmi perfektne sa mi to tam drží, takže tento určite odporúčam. Vydrží dlhšie a nešmíka sa tak ako pena. No a spätné zrkadlo, to už možno, že niektorí poznáte, to je z Decathlonu za nejakých 8 eur plus minus. A keď sa ešte spredu takto pozrieme, tak si možno, že bystrejšie oko všimlo, ako mám schované tieto káble, ktoré sú takto týmto viazačom spojené a prepojené. Z tej strany, z ktorej sa dívate na to vy, tak vôbec tie káble nie je vidieť, aspoň odtiaľto. Je to aj dosť bezpečnostná feature, kebyže som spadol, tak tie káble budú asi posledné, do ktorých sa vrazí a podľa mňa to vyzerá perfektne. A ten tuningový shop, ktorý som spomenul už niekoľkokrát, ktorý ešte niekoľkokrát aj spomeniem, tak som ich poprosil, aby mi tie káble, keď mi tu dávali ten housing celý, aby mi to pretiahli cez tú vidlicu takýmto spôsobom. A vyzerá to podľa mňa perfektne, ale o tom vám poviem trošičku neskôr. A keď sa dáme takto do stredu, prvá vec, čo by vás mohla upútať, je dvojkomorový tlmič od spoločnosti D&M. Ten som kúpil na AliExpresse za nejakých asi 90-100 eur. Už by som kúpil asi iba jednokomorový, pretože bol som blbec a bolo mi potom povedané, že s dvojkomorovým je väčšia údržba. V každom prípade vzduchový tlmič úplne mení hru a ten komfort z jazdy je absolútne komfortný. No a malá drobnosť a odporúčanie pre vás je také, že tejto skrutke, ktorá vlastne drží tento mechanizmus skladania, respektíve skákania, je tu malé ložisko. Vďaka tomu ložisku je to perovanie ešte by som povedal, že príjemnejšie, plynulejšie. Dokonca kamaráti, ktorí majú stokový tlmič, ten je pružinový od HLT, alebo ako sa to volá, tak majú s ním lepšie skúsenosti. Problém bol tu taký, že táto skrutka sa veľmi často ľúbila vykrúcať von. A keď sme tu s kamarátom vyskúšali dať takéto ložisko, samozrejme nájdete to v popise videa, tak tá skrutka sa prestala vykrúcať von a mám pocit, že je to o dosť lepšie. No a keď sa dívate takto detailnejšie, môžete si všimnúť, ako mám spravený aj zadný blatník. Tu som tiež musel trošku špekulovať, pretože Angry Engine Pro má taký trošku divný systém odprúženia. To znamená, že nesmiete fixovať blatník o toto, pretože proste ten blatník zlomíte alebo zlomíte ten mechanizmus. Stalo sa mi to, lebo som bol proste blbec, takže môžete ho ukotviť tu a potom ja to mám ukotvené o svetla vzadu. Tým pádom nemám s tým žiaden problém.
Plastové blatníky sú omnoho lepšie ako blatníky, ktoré tam boli originálne hliníkové, pretože tie mali totálne smiešné uchytenie z veľmi krehkého hliníka a boli docela dosť známe prípady rôznych nehôd na týchto prístrojoch a nechcel by som to. To je prvá vec, čo by som dal dole, ak by som si znovu takýto bicykel kúpil. Plastový je ľahší a čo je aj jeho výhoda je to, že keď som mal originál kovový blatník, tak pri rozbehoch alebo pri určitých prevýšeniach mi začal rezonovať ten blatník, pretože ten motor má nejaké vibrácie, keď sa potrebuje rozbehnúť. Pri tomto plastovom vôbec žiaden problém nie je. A navyše spojenie týchto dvoch blatníkov vám umožní vlastne predĺžiť celý ten blatník, pretože pôvodný blatník je odtiaľto, zhruba potiaľto a to je krátke. Zozadu ste začapaní od vody a spredu ste takisto začapaní od vody. Takže ja som to predĺžil tak. Ak by som si mohol znovu ešte vybrať, tak by som to spravil tak, že by som si kúpil jeden dlhý blatník, ktorý má zhruba 85 cm. Ten by išiel asi odtiaľto, potiaľto a druhý blatníkom by som si pomohol a predĺžil by som ho asi až potiaľto. Tak by som to asi nejako spravil. No a samozrejme to, o čo sa opieram, je perfektná taká retro sedlovka, červená sedlová tyč a červená objímka, ktorá myslím si, že perfektne ladí k celému bajku. Bohužiaľ túto sedlovku už nie je možné kúpiť, objednať, v každom prípade vám link na to pošlem. A pravdepodobne poslednú vec, ktorú som tu pridal, je jedna NGV taška, druhá NGV taška. Myslím si, že význam týchto tašiek asi sami dobre viete. A aby som samozrejme nezabudol, tak keď sa pozrieme z tejto strany, tak tu som upravoval, to som už upravoval jedno ako z prvých vecí, je zadné viackolečko, ktoré je tu, ktoré má 11 až 34 zubov. A čo sa mi ešte podarilo, tak aj túto ozubené koliesko v tejto prejazdovačke vymeniť. Jedno aj druhé, je to taký pekný detail, čo sa mne osobne veľmi páči. A ešte takáto pena, ktorá chráni reťaz, respektíve ten kovový rám pred oderaním sa od reťaze. Čiže celkom zopár malých drobností, ktoré som tu robil, a to už nebudem spomínať, rôzne čierne skrutky alebo červené podložky. Zásadná vec, ktorú prináša Dade X2, je tento veľký 63-zubový prevodník, ktorý vyzerá perfektne štýlovo. S kamošom sme to pomenovali, že je to LPčko, lebo je to fakt obrovský tanier. A vďaka tomuto LPčku a zadnému viackolečku, ktoré má 11,34 zubov, máte perfektnú kadenciu aj pri rýchlosti 45 km za hodinu a viac. Nepedalujem ako turbomyš, idem si plynule, pekne, vyzerá to dobre. A to som ešte nikde inde nevidel. 63 zubový prevodník, tuším, že som asi ani nevidel na AliExpresse. Maximálne to bolo 58 zubov, možno 61, ale 63 som ešte nevidel. Ak ste videli, tak mi pošlete do komentárov nejaký ten odkaz na konkrétny produkt, ale vyzerá to podľa mňa perfektne a ja som s tým mega spokojný, pretože je to naozaj kvalitné. Neohýba sa to ako 58 zubový prevodník od Light Pro, ktorý keď som niekde s tým ťukol, tak som videl, že sa to tam proste, ten tanier zohol. Toto tu už zvládlo aj nejaké tie náročnejšie veci úplne bez toho, aby sa to nejako ohlo, zohlo alebo niečo. Tak som s týmto mega spokojný. V tejto fáze vám chcem povedať, čo všetko sa nachádza vo vnútri, pretože tie najväčšie zmeny síce vyzerajú, že sú vizuálne, ale tie najväčšie zmeny sú priamo vo vnútri tohto bicykla. A chcem sa ešte raz poďakovať e-shopu, tuningovému e-shopu Dade X2, že sa vôbec pustili do takejto prerábky bicykla, pretože oni síce robia rôzne prerábky, ale myslím, že tento Dade X bol jeden z prvých, ktorí vôbec rekonštruovali na trošku úplne iné parametre, by som to tak nejako povedal. Ono je to aj trošku, ale je to aj o dosť veľký rozdiel v tom, v čom to je. V prvom rade tu máme 20 A 52 V baterku, ktorá má v sebe články z Tesla batérií. Búraných tesiel sa zoberú peky, ktoré fungujú dobre a z tých sa potom skladá battery pack, ktorý je tuto vo vnútri.
Nie je to klasický battery pack, ktorý máte v týchto bicykloch, že si tento šasy vyberiete a je to v hliníkovom tomto. To by bola možno kapacita nejakých 17 Ah, ale tuto máme 20 Ah, čiže to šasy je vyslovene len ten hitch ring, ktorý tam je, teda tá zmršťovacia bužírka, ktorá je ešte olepená takým molitánom. Jednoducho je to urobené tak, že moc tú baterku vyťahovať síce viete, ale nechcete to robiť. No a tuto vo vnútri sa nachádza špecifická vec. Je tam 30 A ovládač, ktorý má perfektné konektory, ktoré ja veľmi rád mám, a to sú vodeodolné konektory typu Joulette. No a výhodou tohto ovládača je to, že tých 30 A nemáte v žiadnom stokovom bicykli po fatbajku, respektíve o takom bicykli som ani nepočul. Maximálne, čo som videl, bolo 25, možno 28 amperov. A to vám zabezpečí to, že do naozaj ťahlého kopca ten bicykel bude zvládať úplne v pohode a bez problémov, bez toho, že by ste sa nejako zapotili. Pri pôvodnom stokovom ovládači od Engve, ktorý má 25 amperov, keď som chcel ísť nejaký ťahlý kopec, tak som si musel prehazovať na prehazovačke na nejaké nižšie stupne. Tuto až tak robiť nemusíte a nebude vás to nejako trápiť, že idete do nejakého ťahlého klopca. Veľmi vám pomôže aj tá 20 amperová baterka, ktorá toho znesie naozaj dosť. No a poďme sa pozrieť ešte túto detailnejšie, čo vám chcem ukázať. Je táto mohutná spojka, ktorá vlastne vedie od ovládača. Je to trošku preťahnuté väčšie, to nevadí. A ide potom túto do motora. Chcem možno, že dať do pozornosti to, aký je hrubý tento kábel, čiže toho veľa znesie. Ja mám rovnaký ovládač aj na DDX 2 a tým mám istotu, že tie káble fázové, ktoré sú vo vnútri, znesú toho o mnoho viac. Toto je napríklad kábel, hrúbka kábla, ktorá ide do motora a je to vidieť. Čiže čo tým chcem ja vlastne povedať je to, že bicykel by som mal trošku šetriť vo väčších zaťažach, pretože síce tuto je to dimenzované celkom dobre, ale originál motor, ktorý je tuto od Engve, je trošku poddimenzovaný. A ako mi bolo povedané z e-shopu DDX2, povedali mi, že tento motor je skôr koncipovaný na 250 W motory, nie 750 W motory. OK. No a chlapci tu robili takú rýchlospojku, ktorú je vidieť tu, ktorá je pekne takto ochránená, takže aj keď spadnem, tak je minimálna šanca, že si nejako rozdrbem káble. Takže za to som im veľmi vďačný, že takto to dokázali prekáblovať. No a tá hlavná kabeláž ide pekne tu, dovnútra, cez všetky Joulette porty a dostávame sa k jednej z základných charakteristík tohto môjho bicykla, to sú svetla, hlavné svetlo. To sa môžeme takto pekne pozrieť. Nenechajte sa pomýliť, toto svetlo není úplne obyčajné z AliExpressu za nejakých 30 €. Svieti to mnohonásobne lepšie a dokonca má v sebe Arduino. A to Arduino robí presne tieto veci a to je veľmi dobré, pokiaľ idete napríklad počas dňa a oproti vám nemusí niekto vidieť, že vy svietite, pretože je to také zvláštnejšie trošku. A teraz sa mi to vyplo. To zapnem znovu. Ale keď sem tam preblikne taká tá oranžová farba na tom, tak vám to dá také znamenie, že aha, že niečo sa hýbe, niečo ide oproti mne. Mne sa to veľmi páči. No a potom zo spodu tu máme sieť asi 7-8 Joulette káblov, kde je všetko na všetko prepojené. Hej. Jedna smerovka, druhá smerovka, svetla dozadu, potom tu máme klaxon a tento port je programovací port. Pokiaľ by som chcel zmeniť nejaké nastavenia na tomto svetle, respektíve ak by som chcel prepínač nejakým spôsobom doplniť o nejakú novšiu funkciu, tak to viem cez tento programovací kábel doplniť. Ja ten programovací kábel mám, ale programovať neviem. Takže mne je to na dve veci, ale keď som si tu doinštaloval motovol svetlo, tak som poprosil chlapíkov z e-shopu, aby mi tu naprogramovali to svetlo, aby som ho mohol zapnúť. A ja vám ukážem vlastne, aké funkcie tu ďalej na tomto svetle sú. Ukážem vám to na tom spínači. Takto vyzerá smerovka. Okrem toho, že sa vám zapne vlastne smerovka, svietite aj týmto stredovým svetlom. Takže upozorní to účastníkov cestnej premávky oproti vám, že vlastne meníte smer jazdy. Mne sa táto funkcia veľmi páči, že nesvieti len to, ale aj to hlavné svetlo. A kvalitou spracovania je to naozaj na veľmi vysokej úrovni.
A zozadu to vyzerá takto, že to svetlo pekne preblikáva, či tam je smerovka alebo nie je smerovka, zhruba asi intervál každých 5 sekúnd. Tiež to je vlastne ako bezpečnostný prvok a funguje to vďaka tomu, že tam máme Arduino a ono to robí túto funkciu navyše. Smerovky sú celkom dobre viditeľné aj počas dňa. Spolu s tým, že je to aj takto preblikávajúce, tak to púta tú pozornosť o mnoho viac a auta, ktoré sú za vami, skôr zareagujú. Tieto svetla majú ešte jednu veľmi zaujímavú funkciu. Možno, že to nie je vidieť, ale tuto zo spodu máme ešte dva nabíjacie porty. Tuším, by to malo byť spolu 33 W. Máme tu jeden USB-C a jeden klasický USB port, dokonca tam je ešte displej a ten vám ukáže, koľko máte aktuálny odber. Podľa mňa super vymyslená vec a veľmi sa to hodí. Poďme si trošku povedať ešte o ovládaní a to, čo vlastne vidíme na kokpite. Toto je jeden multifunkčný button, tlačidlo, ktorým ovládate svetla. Ja ho teraz vypnem, hej, a keď nie sú zapnuté svetla, tak ani na smerovkách nevidím, že sú zapnuté, lebo keď ich zapnem, tak pekne na smerovkách vidím, že mám denné alebo stretávacie svetla zapnuté. Vtedy viem, že ich mám zapnuté, to je ten kruh, to je ten biely kruh. Ak to stlačím ešte raz, tak sa mi zapne klasické nočné svietenie. Toto sú diaľkové svetla. Nočné, ako keby diaľkové. Nočné, diaľkové. Tie diaľkové nie sú až také nejaké terno, ale tie večerné sa vyznačujú tým, že perfektne kopírujú terén. Čiže ono to robí takýto ako keby smiley, taký veľký úsmev vám to robí. Čiže pekne vám to osvetľuje cestu, ale zároveň neosvetľujete auta oproti sebe, čo je dobré. No a keď aktivujem takto rýchlým dvojklikom, zapnem aj to svetlo samostatné Motowolf. Ak urobím trojklik, tak zapnem aj policajné svetla, v úvodzovkách policajné svetla. Samozrejme, že to nikdy nerobím. Keď to znovu stlačím 3-krát, tak vypnem policajné svetla. Keď 2-krát stlačím, tak vypnem to svetlo Motowolf a dlhším podržaním vypnem celé svetla. Podľa mňa geniálne vyriešené, pretože to šetrí strašne veľa miesta. Škoda, mohlo to byť aj tu napríklad nejakou súčasťou, ale myslím si, že ešte asi nie je taký nejaký špecifický button, ktorý by sa dal takto naprogramovať a bol by súčasťou tohto jedného celého. Toto je klasika, veľmi hlučný, možno až 130 decibel klakson a klasický spínač na smerovky. Inak tento spínač je rovnaký ako majú bicykle Made X a toto je Egg-Rider, ktorý je síce maličký, ale mi to celkom vyhovuje. To, čo potrebujem vidieť, to je rýchlosť, stav baterky, to vidím. Týmto si ja prepínam Eco a Šport. V Športe sa ten výkon zvýši pomerne dostatočne. A týmto si prepínam rýchlosti. Tých mám nastavených od 1 do 9. Ale ak sa s tým chcete hrať, alebo ste fanúšikmi hrania sa rôznych systémov, rôznych rýchlostí, rôznych funkcií na takýchto veciach, tak na to slúži aplikácia Egg-Rider. A tam si viete nastaviť káde, čo chcete. Vypína sa to potom tuto hore. No a zaujímavou featureou, ktorú má Date X2, je aj displej, kde máte kontrolu teploty motora, kontrolu teploty samotného ovládača. No a potom vo vnútri ešte tu sa nachádza samotná poistka, ak by náhodou vám zhorel displej, tak aby vlastne to zhorelo iba potiaľto a aby ten skrát neprešiel až do ovládača. Pretože stať sa niekedy môže, že z nejakého dôvodu odíde, sa odpálí nejakým spôsobom ovládač a už sa mohlo aj v minulosti stať niekomu, že mu to rovno odpalilo nielen displej, ale aj ovládač, pretože ten skrát išiel až dovnútra a tým pádom ste odrovnaní. Ale tým pádom vám tu stačí len vymeniť tú poistku, dať tam nový displej a fungujete ďalej, čo sa môže na dlhých cestách celkom aj hodiť. Jednou z najzásadnejších vecí, ktoré sa tu zmenili, je tlakový spínač alebo snímač, tzv. Torque senzor. A tí, ktorí máte napríklad nejaké trackové alebo podobné bicykle, kde máte stredový motor, tam máte aj tlakový senzor a viete, o čom hovorím, vy, ktorí používali ste doteraz iba pás senzor, tak pás senzor robil iba to, že keď ste zabrali otáčkou, tak bolo jedno, ako silno ste zabrali, tak ste dostali rovnaký impuls od motora.
Pri tlakovom spínači, ako silno zaberiete do toho pedálu, tak takú odozvu dostanete. Výhoda takéhoto systému je v tom, že tlakový snímač, keď zaberiete, tak ten impuls od motora máte ihneď. Nemáte tam žiaden sekundový, polsekundový, dvojsekundový delay. A to je veľmi dobrá vec, keď potrebujete mať ten bicykel pod kontrolou a nechcete, aby sa vám rozbilo vtedy, kedy nechcete. Pretože niektoré bicykle, aj Engve Engine Pro v stokovej verzii, má určitý delay, a to je hodne nepríjemné, keď idete do zakruty alebo vychádzate zo zakruty, kedy nechcete úplne pridať a nemáte to úplne pod kontrolou zo začiatku. Ono dá sa na to samozrejme zvyknúť, ale človek, pokiaľ si na to zvykne, tak zažije zo pár krušných chvíľ. Každému z mojich známych, ktorí mali podobné bicykle, sa stretli s týmto problémom. Pri tlakovom snímači takéto problémy bať nebudete. Máte non-stop pod kontrolou. Podľa toho, koľko zaberiete do toho bicykla, respektíve pedálu, tak toľko energie vám ten bicykel dá. A pri 9 rýchlosti, pri športovej rýchlosti, kedy máte tých zhruba 30 A výkonu, tak vtedy to ide parádne. Fakt máte taký, by som povedal, mini športiak pod kapotou. Je to úplný rozdiel jazdiť na tom a na stokovom Engve. Je to veľmi ťažké to vysvetliť takto vo videu, proste to si človek musí zažiť. Tretiu časťou tohto videa sú jazdné vlastnosti a dojazd tohto bicykla, ktorý s pôvodným Engve Engine Pro má spoločné, hádam, iba to šasy. Všetko ostatné je tu v podstate vymenené. No a ak by som mal povedať niečo o jazdných vlastnostiach, tak začneme najskôr maximálnou rýchlosťou. Poďme teda vyskúšať maximálnu rýchlosť. Mám to na športovom režime a uvidíme, čo to dá. Inak sranda je, že s týmto kontrolerom a ovládačom je ten chod motora o niečo tichší ako pri klasickom tom nastavení, respektíve pri pôvodnom ovládači od Engve, čo sa mi páči oproti bajku, čo mám DDX2, kde to hučí dosť, ale tam je zase ten motor raz taký výkonný. Takže to je celkom také pre zaujímavosť a porovnanie aj pre mňa, možno aj pre vás. Uvidíme, čo to pôjde. Žiaden delay, ideme hneď. To sa mi páči. $40 zhruba. Vraj 47, ale vôbec mi to tak nepripadá, keď mám tú prilbu. To riadenie, však to poznáte z Engve bajkov, že to je stádomé riadenie. Tá rýchlosť je niekde v mojom prípade 47 km za hodinu. Myslím, že to bude veľmi podobné aj na GPS. Možno 48. Inak je to paradoxné celkom pre mňa, pretože kamoš, ktorý má rovnaký setup ako ja toho bicykla, tak jemu ten bicykel ide zhruba o 3-4 km za hodinu rýchlejšie ako mne. A nevedeli sme sa zhodnúť, lebo nastavenie máme úplne rovnaké obaja. Takže či to je verziou softveru na ovládači, ktorý máme asi obaja trošku iný, alebo čím. Ale v každom prípade tento bicykel je pre moju priateľku a myslím si, že jej bude stačiť tých 48 a možno ona tým, že je o dosť ľahšia ako ja, pôjde aj 50. Pretože na prázdno ide bicykel bez problémov 52, to vytočí a tam určite nejaký obedvač. Teraz mám nejaký 46, ľahký protivietor, nešľapem, nerobím nič
Je to možné, že tam mám nejaký limit, ale nejako mi to vôbec nevadí. Beh mi ide skoro 60. Zrýchlenie má brutálne, pretože je to dvojmotorový zabíjak. Takže tu ma to až tak neinteresuje. Čo sa mi tu ale páči, je ten tlakový snímač alebo torque sensor. Keď človek to takto pomenuje po anglicky, pretože tu máte absolútnu kontrolu nad pedalovaním. Záber je okamžitý, ale len záleží na vás, ako veľmi zatlačíte do toho nie plynového pedála, ale do toho vlastne prevodníka tak celkovo. Tiež to nemuseli celý čas so smerovkou ľavou zapnutou. Ale dávkovanie plynu je tiež veľmi príjemné, bez akéhokoľvek delayu, čo tiež sa mi veľmi páči na tomto ovládači. No a maximálnu rýchlosť, ktorú má môj Engve, je trošku iná ako má kamarát, s ktorým máme veľmi podobný setup. Máme tam rovnaké ovládače od Lishuai a jeho maximálna rýchlosť je približne 52, možno až 54 km za hodinu, moja je 48. Je to pravdepodobne spôsobené tým, že ja mám inú verziu softvéru, kde mal by byť pošetrený motor môjho Engve bicykla. Pretože môj Engve bicykel, ešte predtým, než som mal tento setup s 30 A ovládačom, 50 V systémom, mal nejaký problém a musel prejsť reklamačným procesom a tak ďalej. Potom som mal ešte nejaký problém už po tomto setupe, tak sme sa rozhodli, že tam dáme trošku iný software a asi na základe toho softvéru, ktorý tam je tá maximálna rýchlosť toho bicykla trošku iná, čiže pravdepodobne ja nemám úplne k dispozícii tých 30 A, ale možno 28. A preto tá maximálna rýchlosť je trošku iná. Na prázdno, keď dvihnem koleso, mám tam 52-54 km za hodinu, dokonca moja priateľka ide na tom zhruba 50, lebo je zhruba o 30-40 kg ľahšia ako ja. Keďže tento bicykel je v podstate pre ňu, tak mne to vyhovuje, mne je to v podstate jedno. Ja na svojom bicykli viem mať maximálnu rýchlosť atakujúcu 60 km za hodinu. Čo sa týka tých jazdných vlastností, tak ako som už povedal aj v predchádzajúcich minútach tohto videa, tým, že tam je ten torque snímač, ten tlakový snímač, je to úplne iné jazdenie a budete, alebo veľmi rýchlo si zvyknete na to, ako to funguje. Môžem o tom rozprávať 10-15 minút, najlepšie je si to skúsiť, pretože ak doteraz ste nemali skúsenosť s podobnými bicyklami, ktoré majú ten stredový alebo tlakový spínač v stredovom motori alebo niečo podobné, tak to asi nebudete vedieť úplne tak oceniť, ako keď ste doteraz používali pas senzor na svojich bicykloch. Ale poviem vám, že pas a tlakový spínač je v mojich očiach 101 v prospech tlakového snímača. A prečo som išiel možno, že do tak drahých upgradeov v rámci tohto čínskeho bicykla? Viete, ja som trošku náročný človek, ktorý si možno, že trošku potrpí na nejaké také unikátne veci a veľmi mám rád veci, ktoré nemajú ostatní ľudia. Čiže veľmi rád vytrčam s nejakými takýmito prvkami z davu. Ja som skúšal, toto je tretí setup bicykla Engve Engine Pro, ktorý mám a myslím, že aj posledný. A podľa mňa je najlepší vo všetkých ohľadoch v mojich očiach. Vám sa to nemusí páčiť, ako to vyzerá, ako to jazdí, ale v mojich očiach tá investícia, lebo nebola to investícia naraz, ale v priebehu času stála za to. Pretože ten komfort, ktorý mám teraz na tomto bicykli a ktorý moja priateľka má na tomto bicykli, je omnoho lepší, ako to bolo pri klasickom prevedení tohto bicykla. Samozrejme tým nechcem znevažiť to, že to stojí za hovno, hej, tá pôvodná verzia. Pretože bicykel za 1300 eur alebo do 1300 eur, ktorý si kúpite, má dobré jazdné vlastnosti. Ale ak chcete niečo extra, tak si musíte za to extra popriplácať. V mojich očiach to stálo za to, pretože ide o unikátny bicykel, ktorý má unikátne jazdné vlastnosti a s ktorým sa cítim na tej ceste komfortne, bezpečne, viditeľne a pre mňa to má veľmi dôležitý význam. A ako je na tom moje Engve s dojazdom? Podľa mňa veľmi dobré. Nakoľko tu mám o niečo viac ako 1000 Wh batériu a moja priateľka dokáže mať dojazd takmer 100 km po rovine pri miernej rýchlosti zhruba tak do 30 km za hodinu. V mojom prípade ako 100-kilového jazdca je to približne asi tak 80 km. Možno aj o niečo viac. No najdôležitejšie je to, že sa tu vôbec netreba obmedzovať a do kopcov to ťahá parádne. A neunavím sa ani ja, ani priateľka, alebo ktokoľvek, kto na tom bude jazdiť. Pre zaujímavosť.
Cestou z Petržalky na Biely kríž sme to mali zhruba tak 27 km a spálilo to približne 5 V, respektíve na bicykli ostalo svietiť 72%. Ja som si k tomu dokúpil 5 A nabíjačku s RCA konektorom a po hodine a pol nabíjania bol bike nabitý takmer na 100%. Pri tejto baterke platí maximálne zaťaženie 6 A pri nabíjaní cez RCA konektor. Info akú nabíjačku som objednával prikladám do popisu tohto videa. To bolo všetko, čo som chcel povedať k najočakávanejšiu videu pre mňa tohto roka. Engve Engine Pro vďaka tuningovému e-shopu DateX2 vyzerá podľa mňa famózne, skvele, výborne to jazdí a stálo to dosť veľa peňazí. Ak by som to mal nejako veľmi zhruba zrátať, tak to vyšlo zhruba asi na nejakých 2,5, možno 3 000 eur. Spolu celé. Kúpa bicykla, prerábka a plus ďalšie dodatočné veci. Aj to, čo som skúšal predtým, takže zhruba by som to asi niekde zrátal k 3 000. Áno, môžete si povedať, ty si blázon, ja by som toľko peňazí do toho nedal a tak ďalej. Ak by ste mali možnosť sa previesť na tom bicykli, nie že 500 metrov, ale 50 km, 100 km, myslím si, že by ste hovorili trošku inak. Najmä tí, ktorí máte už skúsenosti s týmto alebo s podobnými bicyklami. Mne to stálo za to a je to projekt, ktorý vlastne so mnou ide rok a pol. Takže toto je výsledok nejakých tých mojich myšlienok, nejakých tých vecí, ktoré som videl na internete, kde som skúmal, testoval a tak ďalej a toto mi vyšlo ako jedno z tých najlepších. Ale úplne to najlepšie, čo mám, tak to mám ešte stále v garáži a na to recenziu prinesiem čoskoro a to je DateX2. Bicykel priamo od tohto e-shopu, ktorý má ale motor v oboch kolesách a ide to pekelne rýchlo. Je to ešte zhruba o 10-15 cm väčšie, je to ťažšie, má to dvojnásobný dojazd a je to tank oproti tomuto. Toto je nice, cute a myslím si, že pre moju priateľku úplne postačujúce a vhodné. To bolo všetko, čo som chcel k tomuto videu, vyčerpávajúcemu videu povedať. Ak máte nejaké otázky, a myslím si, že ich asi bude celkom dosť k tomuto bicyklu alebo k nejakým ďalším veciam, ktoré som možno že nespomenul ani v tomto videu, tak napíšte mi komentár. Nezabudnite ma sledovať aj na Instagrame a takisto aj odoberajte tento kanál, ak sa vám toto video alebo moja tvorba páčila. A sledujte ma, alebo sledujte hlavne veľkú československú skupinu elektrické kolobežky SKCZ, kde sa venujeme aj elektrickým bicyklom, EUCčkám a je tá komunita, ktorá rastie zo dňa na deň, jak pero pubertiaka, takže budem rád, ak sa tam pripojíte tiež. To bolo všetko a ja sa s vami vidím pri ďalšom videu.